Sledujete Duel šampiónov 2024, v ktorom sa tento rok dozvieme, kto z vynikajúcich 32 hráčov histórie relácie Duel má aktuálne najlepšiu formu. Kto z nich sa stane šampiónom pre rok 2024? Stále ale ďaleká cesta pred nami. Sledujete len prvé kolo, v ktorom dnes nastúpia Marcel z Dolného Kubína a Martin z Nitry. Marcel je procesný inžinier, ktorý vyhral na jeseň v roku 2022 9-krát v našej relácii. No a Martin je projektový manažer z Nitry, vynikajúci hráč, 24 víťazstiev v bežnom dueli a finálová účasť dueli šampiónov 2022. Kto postúpi do druhého kola, určí nasledujúcich 50 otázok v troch súťažných kolách. Marcel z Dolného Kubína alebo Martin z Nitry? Každý duel šampiónov je pre mňa veľkým zážitkom, tak si to užite spoločne so mnou. Dnešný duel. V prvom kole 10 krátkych otázok, minútový interval pre jedného, pre druhého. Ak bude 10 správnych odpovedí, 100 eurová bankovka je bonus prvého súťažného kola. Za každú správnu odpoveď 30 eur. Martin, vaše prvé kolo, držím palce. Poďme na to. Poľovnícky rajón na R a na 5. Revír. Áno. Slovo po anglicky na 4. Word. Áno. Ročné obdobie na 3. Jar. Áno. Šumivé víno hovorovo na 6. Šampus. Áno, šampus. Priechod cez budovu medzi dvoma ulicami na 5. Pasáž. Áno, výborne. Súrovina na výrobu hrubých tkanín na J a na 4. Juta. Juta, áno. Rozmnožovacie teliesko huby na V a na 6. Vitrus. Áno. Nástroj na pečenie mesa priamo na ohni na 5. Ražeň. Áno. Richard Domácky na 4. Rišo. Áno. Zákerne na P a na 5. Podlo. Podlo je správna odpoveď. A 100 eur by bodlo. Všakže, nech sa páči. Ako vždy, ďakujem pekne. Sú vaše, Martin. 100 eur a bankovka, 300 eur na vašom konte. Marcel, rovnako držím palce aj vám. Bodaj by sa pošťastilo. Na 100% aj vám prvé kolo. Ideme na to. Vynálezca šachového automatu na K a na 8. Kepler. Na 8. Ďalej. Kempelen. Kempelen. Ozubený nástroj na rezanie na P a na 4. Píla. Áno. Platený na tanečník, milovník na 6. Platený tanečník alebo platený milovník na 6. No, gigolo. Gigolo. Príchod naspäť na 6. Návrat. Áno. Mier na P a na 5. Pokoj. Pokoj. Mhm. Noc po nemecky na 4. Nacht. Áno. Dámska bielizeň na 7. Nohavičky. No, O, H, A, V, I, Č, K, I. Aha, na 7. Veľa. Ďalej? Ďalej. Kombiné. Cyrilov druh, brat, na 5. Metod. Áno. Chlapec po česky, na 3. Kluk. K, L, U, K. Hoch. Hoch je správna odpoveď, ale to je už posledné, čo sme stihli. Už viac ste nestihli. 210 eur na vašom konte po prvom kole. Martin, ako som spomínal, naozaj vynikajúci hráč, 24 víťazstiev v bežnom dueli a niekoľko víťazstiev aj v dueli šampiónov, čo mu zaručilo finále, v ktorom ale neúspel. Ako sa na to pozeráte, tak s odstupom času? No, bol to veľmi dobrý zážitok. Ten duel šampiónov 2022, bolo to naozaj veľmi tesné a myslím si, že to finále bolo naozaj také, ako má byť. Takže s radosťou ste sa prihlásili aj, respektíve ste prijali pozvanie aj do 2024 duel. Veľmi rád som prijal pozvanie. To som rád. Martin, no a Marcel, u vás to bolo ako, keď ste dostali tú pozvánku do duelu šampiónov? No, bol som prekvapený. Som čakal, že za tých neviem koľko rokov sa to vysiela, že tu bude oveľa, teda viac lepších. V lepšom postavení, ako som ja. 9 víťazstiev je naozaj dosť. Aj. To sa nepodarilo. Hoci komu v našej relácii je iba niekoľko z vás a do tej 32-ky ste sa zmestili. Prekvapený, ja samozrejme aj rád. Keď ste videli, že nastupujete proti Martinovi z Nitry? Tak ma oblial studený pot. Ja hovorím jedno. A to Martin vie, že v dueli šampiónov z tej 32-ky naozaj môže vyhrať ktokoľvek. Áno. Je to o momentálnej forme. Uvidíme, kto ju má aktuálne lepšiu. Či Marcel alebo Martin. O chvíľu nám to ukáže aj druhé kolo.
a v ňom 20 otázok, 10 tém, vyberáte si sami pre seba, vkladať môžete 20 až 100 eur, odpovedať na superovú otázku rovnako, keď sa pomýli, keď neodpovie, nemusíte, môžete. Je to na vás 10 tém, prečítajme si spoločne, čo majú spoločné, opice, zálivy, na chirurgii, kde sa ukryl akt, futbalové kvalifikácie, slovenské mestá, filmové postavy, zo slovníka armády a slávne meno v piesni. Martin, začínate. Tak, skúsme zálivy za 100. Zálivom ktorého mora je Hamamecký záliv? Arabského mora. Arabského mora nie je správna odpoveď. Marcel? Nebudem. Známe letovisko v Tunisku je Hamamec, čiže stredozemné. Áno, stredozemné more. Áno. 210, 200. Marcel? Opice za 100. Opice sú vaše. Jediná voľne žijúca opica v Európe sa volá? Makak. Makak. Je správna odpoveď, konkrétne makak, magot, alebo magot bez chvosty. Na Gibraltarskej skále žije približne 250 kusov. 310, 200. Martin? Skúsim tie zálivy ešte raz za 100. Zálivom ktorého mora je Ománsky záliv? Teraz je toto Arabské more. Arabské more. Je tento raz správna odpoveď, áno. Je to tak. 300, 310. A opäť Marcel. Zopakujem svoju otázku. Opice za 100. Opice za 100. Meno ktorého primáta sa dá preložiť ako lesný muž? Orangutan. Áno, orang, človek, a hutan z indoneštiny ako les, čiže orangutan. 410, 300. Martin? Kde sa ukryl akt za 100? Porušujúci dôvernosť. Netaktný. Netaktný je správna odpoveď, perfektne. 400, 410. A Marcel. S výberom témy. Čo majú spoločné za 100? Čo majú spoločné? Gymnik, Dúbrava, Družba, Kanaš, Zobor. Čo majú spoločné? Myslím, že sú to vysielače. Vysielače. Nie je správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Sú to folklórne súbory. Sú to folklórne súbory, áno. No. Gymnik je známy vysokoškolský folklórny súbor. Tancovali ste? No? Radšej nie a ani sa o to nebudem pokúšiť. Jasné. Ani v žiadnom inom. 310, 500. Ja som na tom presne takisto. Poďme ďalej. Martin? Skúsime ešte raz ten akt za 100. Kde sa ukryl akt? Prerokúvať, diskutovať? Pertraktovať. Pertraktovať je správna odpoveď. 600, 310. Marcel? Čo majú spoločné za 100? Ešte raz téma, čo majú spoločné. Brusník, kadaň, olvár, lúčky, teplá. Kúpele. Kúpele. Podľa tých lúčok. Nie je to správna odpoveď, Martin? Myslím, že ide o priehrady v Čechách. Priehrady. Tiež nie je správna odpoveď. Sú to slovenské potoky. Aha. Slovenské potoky, brúsnik tečie na Spiši, Kadaň v Nitrianskom okrese, dokonca tam, ano, okolo vás. Lúčky sú potom, som si myslel, že je to pri obci Lúčky, alebo cez obec Lúčky, ale nie je to tak. Lúčky tečú v Hornom Turci potok. V časti Turčianske Teplice. 210, 500. Poďme ďalej, Martin. Skúsme na chirurgii za 100. Sestru, ktorá podáva operujúcemu lekárovi nástroje, pomenúva slovo? Inštrumentárka. Inštrumentárka. Je správna odpoveď, výborne. 600, 210. A Marcel si vyberá? Filmové postavy za 100. Ako sa volá
americký film, v ktorom vystupuje filmová postava Tom Iceman Kazansky v podaní herca Vola Kilmera? Príliv nejaký, sa mi zdá niečo to s prílivom. Martin? Nespomeniem si. Top Gun. Top Gun. Áno. V Top Gune je Vol Kilmer ako Tom Iceman Kazansky. Alebo Top Gun Maverick. 110, 600. Martin? Na chirurgii za 100. Aký prívlastok má chirurgický zákrok vykonávaný tak, že narúša okolité tkanivo? To je invazívny zákrok. Keď narúša, je invazívny. Je to tak. 700, 110. Filmové postavy za 100. Marcel si vyberá opäť tému filmové postavy. Ktorý český herec menšieho vzrastu sa najviac preslávil postavou Vexláka Bíny vo filme Bonnie a Clyde a postavou majora Borovičky vo filme Tankový prapor? Neviem, keby som ho mohol nakresliť. Aj, vidíte ho pred sebou, ale Martin, spomenete si? Stačí priezvisko? Áno. Z Kamene. Z Kamene je správna odpoveď, hej. Áno, teda Roman z Kamene. Veľký herec malý úloh. Malinké ďábel ho prezývali toho majora Borovičku. Malinketej, alebo malinketej ďábel. 10, 800. Martin, poďte. Slovenské mesta za 100. V ktorom východoslovenskom meste je ulička Johna Lennona, parčík Johna Lennona s pamätnými kameňmi členov skupiny a dom s galériou vyzdobený grafikami a kovanými dielami venovanými skupine The Beatles? To len tipnem v Košiciach. Košice nie je správna odpoveď, Marcel? Nie. Bardejov. V Bardejove. Nevidel som. Bol som niekoľkokrát, ale nevidel som tam. Ani parčík Johna Lennona, ani dom s galériou. 10, 700. Marcel, pôjdem sa pozrieť na budúce. Slávne meno v piesni. Za 100. Slávne meno v piesni. O ktorej ženskej historickej osobnosti spieva vo svojej piesni Leonard Cohen v hite z roku 1971, skupina OMD z 81. roku alebo Madonna z roku 2015? Mária Magdalena. Mária Magdalena. Nie je správna odpoveď, Martin? Mal som ten istý typ, takže nie. Johanka Zárku. A tu je dôkaz od skupiny OMD. Joan from Arc. OMD, hit z roku 1981. Minus 90, 700. Poďme ďalej, Martin. Témy ešte 4 na nás čakajú. Tak, reparát z tých slovenských miest za 100. V ktorom meste sa nachádza ulička slávnych nosov, pamätné miesto všetkých humoristov, ktorí prispeli k tomu, aby humor a satira prinášali ľuďom smiech? Mal byť v súvislosti s festivalom Kremnickej Gagy, takže v Kremnici. Kremnica je, áno. Výborná asociácia. Perfektne sa vám to pospájalo. Kremnica je správna odpoveď. 800 minus 90. Marcel? To slávne meno v piesni za 100. Slávne meno v piesni. O ktorej postave ruskej histórie spieva vo svojej piesni z roku 1978 hudobná skupina Bonnie M? Rara Rasputin. Beriem iba Rasputin, áno. Tak. Hudobný dôkaz. Ale tak sa to nám spieva, no. Tak, dobre ste odpovedali, ale chceli sme meno postavy ruskej histórie. Rasputin, správna odpoveď. 10, 800. Martin? Zo slovníka armády za 60. Ako sa nazývajú jednotky určené na zabezpečenie technických prostriedkov a tiež stavieb umožňujúcich činnosť bojových jednotiek?
Ženine jednotky. Ženine jednotky. Je správna odpoveď. Opäť pripočítaných tento raz 60 eur, Martin má 860. Marcel, ešte stále si môžete vyberať z dvoch tém. Zo slovníka armády, tie 60. Necháte si, futbal nakoniec. Rozlúštite skratku BVP. Bojové vozidlo pechoty. Bojové vozidlo pechoty je správna odpoveď. Takže aj Marcelovi sme pripočítali 60 eur, má 70, Martin 860, futbal na záver. Páni, za koľko si kopnete? No tak za 40. Za 40, dobre. Ktorej krajine sa podarilo prekvapujúco vyhrať kvalifikačnú skupinu na majstrovstvá Európy 2024 vo futbale, kde hrali jej favoriti Česko a Poľsko? Toto ozaj budem len typovať Rumunsko. Rumunsko. Nie je správna odpoveď. Marcel, budete odpovedať? Mimo súťaž Albánsko si... Čo si sa mi... Albánsko je správna odpoveď, ale keďže mimo súťaže, tak 40 sme odpočítali Martinovi, ale nepripočítali sme vám. Marcel, posledná téma, futbalová na záver druhého súťažného kola pre vás za koľko? 60. Za 60. Ktorý zo slovenských futbalistov bol našim najlepším strelcom v kvalifikácii na majstrovstvá Európy 2024 vo futbale? No. Ďuriš. Aj keď asi nehral ani. Nie je to správna odpoveď, Martin? Nebudem. Strelil krásne výstavné góly proti Islandu Haraslín. Nie. Lukáš Haraslín. A veľmi dôležité góly strelil. No a Lukáš Haraslín aj ukončil druhé súťažné kolo. Zatiaľ hrajú páni takto. Martin 820 eur, Marcel 10 eur. O víťazstve opäť rozhodne 10 odpovedí v treťom kole. 10 otázok je ukrytých pod 10 témami. Témy si vyberáte jeden pre druhého. Vkladať môžete jednu z 10 súm od 20 po 350 eur. Čiže naozaj nezmenené pravidlá v tomto dueli šampiónov. Tu sú témy. Prečítajte si ich spoločne so mnou. Stromy, klavír, mince, lietadlá, papier, slova z medicíny, budovy a paláce, slova z japončiny, čím sa preslávili a svetové dedičstvo UNESCO. Martin, posúvajte. Marcel čaká. Slova z japončiny. Za 100. Slova z japončiny za 100 eur. Otázka znie takto. Japonské slovo bento označuje krabičku s čím? S nejakými hernými žetonami. Pozrite sa na to. Bento. Aha, s jedlom. Krabička s jedlom. Áno, áno. Tá krabička sa volá bento bako. Bento bako. Krabička s jedlom. Premyslený, naozaj premyslený systém krabičiek. Vyrobené sú z dreva, plastu alebo kovu a majú tam rôzne také priehradky na rýžu, na meso, ryby, nakladanú zeleninu alebo rôzne omáčky a ďalšie prísady. Minus 90, 820. Martin čaká. Marcel, vyberajte. Prvá téma v treťom kole pre supera. Mince. Za 40. Ktorému národu patrila táto strieborná minca s hmotnosťou 14 až 17 gramov, ktorú vidíte pred sebou na obrázku? Etruskom. Grékom. Grékom. Tetra drachna. Mm-hmm. Alebo štvor drachna. Je tam slovo, no. Drachma. Tak. Áno. Mm-hmm. Minus 90, 780. Takže tetra drachma 40 eur nepriniesla. A Martin vyberá tému. Budovy a paláce. Budovy a paláce za? 100. Ako sa volá novorenesančná budova na pražskom námestí Jana Palacha, ktorá je sídlom Českej filharmónie? Česká filharmónia. Nie je to správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Ja tuto vždy váham medzi Rudolfínium a Albertinium. A je správna odpoveď. Rudolfínium. Rudolfínium, správna odpoveď. Je to budova, ktorú dala postaviť Česká spožiteľná, ktorá požiadala následníka Habsburského trónu, arcivojvodu Rudolfa, či by mohla pomenovať po ňom tú budovu. On kývol a tak sa budova volá po ňom. Rudolfínium.
Minus 190, 780. Marcel, vyberajte. Svetové dedičstvo UNESCO. Za 60. V roku 2023 bol na zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO zapísaný taliansky OS. Dve slova. Operný spev. Operný spev. Je správna odpoveď. Perfektne, áno. Opäť výborná dedukcia. Martin 840, Marcel minus 190 a Martin vyberá tému. Čím sa preslavili? 350. Čím sa preslávil tento pán? Rakúšan Erwin Schrödinger. Bol to fyzik, Schrödingerová mačka, známa. Fyzik, to sme chceli počuť, ale áno, máte pravdu. Preslávil sa aj myšlienkovým experimentom, Schrödingerovou mačkou, ale predovšetkým držiteľ Nobelovej ceny. Fyzik, spolutvorca kvantovej mechaniky. Je to tak. 160-840. Marcel zabodoval, išiel naplno a odpovedal správne. A vyberá tretiu tému pre Martina. Klavír. Klavír. Za 40. Koľko čiernych kláves má zvyčajne klavír? 66. To číslo 88 je pomerne známe. Ale koľko čiernych? To je chytáčik, čo? V dueli šampiónov. 36. Uh-huh. 36. 52 bielých zvyčajne a 36 čiernych. 800, 160. Martin, predposledná téma pre Marcela. Papier. 350. Ako sa nazýva papier spevnený syntetickou živicou, z ktorého sa vyrábali bytové jadrá v panelákoch? Myslím, že to bol Umakart. Umakart. Je ďalšia správna odpoveď, áno. 510, 800. Marcel, predposledná téma pre Martina. Lahôdku, slova z medicíny. No uvidíme, či to bude lahôdka pre Martina. Koľko dáte? Môže byť 100. Nech sa páči. Áno, pozrite si. Za 100. Otázka znie takto. Ktoré slovo na K pomenúva zápalové ochorenie sliznice? Katar. Katar. Je správna odpoveď, áno. Pľúcny, črevný, žalúdka, spojivie. Katar. 900, 510. Martin, posledný váš výber. Lietadla. Lietadla. 350. Malé zakrivené plochy na koncoch krídel lietadla, zvyčajne vysunuté smerom nahor, ktoré zabezpečujú lepšiu bočnú stabilitu, znižujú indukovaný odpor vzduchu a tým zlepšujú ohol sklzu a rýchlosť stúpania pri nízkych rýchlostiach, sa volajú wing. Wingety. Ako? Wingety. Wingety. Hej, wingety. Nie je správna odpoveď, ale len o... Je to niečo veľmi podobné, ale... Jedno písmenko. Winglety. Winglety. Preto som sa pýtal, ako to je. Winglety. Znížený odpor počas letu v nadväznosti na to. Znížená spotreba paliva. A väčší dolet. 160, 900. Martin, koľko dáte na stromy? 350. 350. Vysoká tropická palma s vejárovitými listami, rozšírená v Indii, sa volá P. Nepríde. Marcel by vedel? Tiež nie. Palmíra. Palmíra. Palmíra, cukrová palma v tomto prípade. Takto ste hráli, páni. Martin, 550 eur, 21 správnych odpovedí, 7 nesprávnych. Marcel, 160 eur, bojoval ako lev, 13 správnych, 12 nesprávnych. Marcel, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Všetko dobré, nech sa darí. Nech sa a ďalším ďalej. Postupujúcim do druhého kola duelu šampiónov je Martin z Nitry. Blahoželám a
Samozrejme, pozývame sledovať aj ďalšie súboje duelu šampiónov. Želáme pekný podvečer. Dovidenia. Martinovi vyplácame celú jeho výhru a úplne na záver sa pozrieme ešte do turnajového pavúka. Ako vidíme, zatiaľ sa z nasadených hráčov nedostal do druhého kola iba Dušan z Martina. Dnes teda postupuje ďalej. Ďalší z favoritov, Martin z Nitry, a v druhom kole sa proti nemu postaví víťaz duelu Ladislav zo Šúroviec, Pavol Šťadce.